Od štvrtka 30. septembra sa bude žiakom ráno pri vstupe do školy merať telesná teplota. Samospráva tak reaguje na nárast nových prípadov infekčnosti. Dnes máme aktuálne 75 žiakov, ktorí sú nakazených, čo je oproti včerajšiemu dňu o 12 viac. Plus nám pribudli ďalšie triedy v karanténe. Celkovo ich máme 24. O sprísnení opatrení rozhodol dnešný krízový štáb mesta. O distančnom vzdelávaní detí sa stále neuvažuje. Zatiaľ mesto kopíruje overené postupy z minulosti. Tie opatrenia, ktoré boli prijímané v minulosti, možno boli chápané niekedy ako predčasné alebo nad rámec, ale ukázali sa ako správne. A v tomto trende, lebo aj o tom bola vecná debata, na krízovom štábe chceme pokračovať. Takže chceme urobiť všetko, čo je v našich silách a v našej kompetencii, aby sme preventívne postupovali tak, aby Bardejov čo najskôr sa dostal z tých zlých čísel, respektíve aby sa tieto čísla nenavyšovali. Krízový štáb tiež rozhodol o tom, že od 1. októbra budú obe kryté plavárne pre verejnosť zatvorené.